Moja KTM je v garáži. Čo idem s ňou robiť? Poďme sa na to pozrieť. Takže ako prvé zmeníme plasty, dáme tam tieto staré z predchádzajúcej KTM-ky. Plasty máme prehodené, namontoval som aj stupačky, nové riadidla nastavené, pena na riadidlo nastavené, tlmiče spustené, štartovací pomocník je tu a dal som si tu aj držiak na čip. A už iba mi ostáva pravdepodobne iba zajtra tento poťah sedla vymeniť za čierny, už ho mám prichystaný a idem to zabehnúť. Takže dneska to idem zabehnúť do Rudiny. Posledné, čo si nastavím, ešte možno trochu riadidla a pačky, uvidím, ako mi to bude sedieť na jazde a zadnú brzdu. To je celé. Nová krosa naložená. Idem to zabehnúť, takže možno vám tu hodím nejaké video. Ak sa vám video páčilo, dajte like, môžete si uložiť alebo zazdieľať. Čaute.